Chopok salámu. Á, saláma. Najskôr bolo vychované prasiatko, meso starostlivo vybrané a okorenené, na bukovom dreve údené, dlho, dlho sušené, trikrát dôkladne skontrolované a... Kto mal tú chopok salámu? Kvalita je tu pre všetkých, preto si z našej ponuky tú svoju salámu vyberú naozaj všetci. Mekom, pre všetkých milovníkov mesa.